Takže poďme sa pozrieť, čo všetko sme sa naučili. Nevadí. V tomto našom projekte. Tu sú len písmenka, to otočím. Ale tu už poznáte. Áno, ja som vás všetko toto učila. A tu sme mali najprv taký meeting s pani učiteľkami všetkými, aby sme sa poradili, ako sa budeme spolu hrať. Otočím ďalej. Tu je naše logo a plagát tohto nášho projektu a je o detičkách, ktoré sa veľa učia, ktoré sa nevedia nabažiť vzdelávania. Tu sme si dali takýto obrázok o bezpečnom internete, lebo na internete môžu byť aj nebezpečné veci pre detičky. Čo sme robili v októbri? Vymaľovávali sme čo? Slovenskú vlajku presne podľa zadania. Potom sme robili ešte aj tureckú vlajku. Ja som tu nebol. Ty si tu nebol. Ja som tu asi Nevadí. Boli tu iné detičky. Ja som ani tu. Rumunskú vlajku sme vymaľovávali a sa vám to veľmi darilo. Niektoré detičky dokonca aj skladali zo skladáčky. Aké vlajky? Aká je táto? Rumunská a slovenská. No, tu sme mali aj dotazník v šatni. Čo sme robili v novembri? Pamätáte sa? Múdri veci. Hrali sme sa na vedcov. Spomínate si? Na tieto? To boli výskumníci. A sme skúmali čo? Čo je ľad? To, čo je ľad, čo sa ako topí, čo sa rozpúšťa, čo tuhne. A tu sme zisťovali, čo pláva. Výborne. Čo sme robili v decembri? Tak, neviem, či si pamätáte, ale dokonca aj s kamarátmi z Turecka sme sa stretli takto cez počítač online. Potom sme kamarátom vyrábali pohľadnice. Tie pohľadnice sme zabalili a odniesli na poštu. Výborne. Potom sme aj nejaký balíček dostali od kamarátov, odkiaľ, pamätáte sa? Z Rumunska. Tu nám napísali krásne vianočné prianie. A potom v januári sme ešte sa venovali čomu? Smutné. Smutné, hej. Ale čomu sme sa venovali? Pamätáte sa? Od Mozarta my sme sa venovali tej hudbe. Áno, od Mozarta, takej hudbe sme si ju takto zvláštne zapísali a potom sme ju sledovali. A takto sme si to potom robili. A čo všetko nás ešte čaká? Pozrite, čo všetko nás ešte v projekte čaká, to uvidíme potom neskôr.